poďakovať vám všetkým, že ste prijali naše pozvanie a dnes ste tu prišli. A keď pani riaditeľka Dovinová hovorila o tom, že idú štvrtýkrát voľby a že ja som už 12 rokov a že 9. novembra budú voľby, tak som si tak pomyslel hneď, že preboha, však to už budú voľby o 4 dní. Na druhej strane som si hneď pomyslel, že naspäť, keď som prvýkrát skladal sľub 20. decembra 2001, že to bolo ako keby včera. Tak to jednoducho ubehlo, že není ani kedy. Tak asi je život a tak ten život plynie. Ale tak ako bolo povedané, ideme teraz štvrtýkrát do volieb. Čiže to bude 4. volebné obdobie. Pekne to vyšlo v podstate aj 4x4 je stále 16, deleno 4 je 4 zase a potom číslo 4, to je moje číslo a štvorlistok pre šťastie pre nás, pre všetkých, aby toto ďalšie volebné obdobie bolo ešte lepšie ako tie predošlé. Stále väčší problém budú cesty 2. a 3. triedy, ale v podstate aj cesty, dá sa povedať, diaľnice rýchlostnej komunikácie a 1. triedy, ktoré my nemáme na starosti, ale tie cesty 2. a 3. triedy, máme ich 2500 kilometrov a v podstate od toho roku 2005 sme investovali 150 miliónov eur, 4,5 miliardy v slovenských korunách. Je toho dosť, ale stále je to väčší problém, väčší proces a ja sa chcem všetkým tým, ktorí čakajú, že zase sa opraví cesta, len povedať, že by trošku strpenia, bohužiaľ, nejde to naraz všetko opraviť. Boli úseky, ktoré neboli opravované 45 rokov a ja som rád, že sú teraz cesty v takom stave, ako sú a že sa urobilo taká kus práce, ako sa urobil. Čo sa týka tých stredných škôl, viete, tam je jeden veľký problém. Stále nám klesá počet žiakov. Keď sme prebrali stredné školstvo 1.7.2002, tak 1.9. v tomto školskom roku 2002-2003 sme mali takmer 41 000 študentov. Momentíček. Sme mali 41 000 študentov, momentálne teraz ich máme 29 000. A samozrejme to financovanie na žiaka ide cez normatív a stále treba sa s tými školami zapásiť a jednoducho riešiť tie existenčné problémy, aby školy fungovali a boli funkčné. A to sa nám darí. A na druhej strane sa nám darí aj to, že odborne tie naše školy sú vynikajúce, sú veľmi dobré. A to vďaka učiteľom, ktorí sú na týchto školách. Ja sa chcem poďakovať za spoluprácu mestu Vranov, pán primátor tebe a všetkým poslancom. Samozrejme, že sa urobilo tiež kus veľkej práce a ja som aj hrdý na to, že napríklad aj tento kultúrny dom je výsledkom práve spolupráce samosprávneho kraja a mesta Vranov cez v podstate slovensko-poľskú spoluprácu a cez štrukturálne fondy. Dobrý večer prajem, milé dámy, milé páni. Dovolte mi, aby sme sa predstavili. Volám sa Jozef Berta, narodil som sa vo Vranove, študoval som vo Vranove, teraz som starostom obce Sol už 5. volebné obdobie. V roku 2005-2009 som bol poslancom vyššieho územného celku, čiže problémy samosprávy a regiónu nie sú mi cudzie. Ja verím, ako tu už povedal pán predseda, že číslo 4 a hlavne ten štvrtlistok šťastia bude v tých najbližších voľbách pre vás tou najlepšou voľbou, takže prajem vám, že by ste zvolili hlavne skúsených a schopných ľudí. Pekný večer. Dobrý večer, dámy a páni. Chcem sa vám predstaviť aj ja, aj keď si myslím, že mnohí z vás ma poznajú ako lekára, pracujúceho na internej ambulancii. Toho času som ešte poslancom Prešovského samosprávneho kraja. Niekoľko volebných období som bol poslancom mestského zastupiteľstva. V Prešovskom samosprávnom kraji pracujem v komisii pre regionálny rozvoj. Myslím si, že aj v tej komisii sa niečo podarilo pre Vranov, hlavne v oblasti rekreačnej, v oblasti Domaša. Chcem v tomto pokračovať. Prosím o vašu podporu, o váš hlas. Mám číslo 28, tak ako je počet dní v mesiaci februári, keď nie je prestupný rok. Ďakujem.